No, môžeme pokračovať, som sa vydýchal. Teda to bude video. Také nenatočia ani v Hollywoode. Stromy odpočívajú. Neviem kontrolovať, čo som sadil. Aha, vtáčik. Nejaký taký dvojkrídlový. Hej, tu je niečo vyhodené. No toto, idem sa na to pozrieť. To bol nejaký mäsožravý vták. No, tak to neviem, čo toto je. Pekné. Teda aspoň majú vtáky čo hrať. Sviňar nejaký. To je blízko cesta a sem stále chodia vyhadzovať rôzne veci. Môžem pokračovať. Tam si tam pri tej cestičke zastávku. To je jazda. Ale ide mi to. Jo, tu bude kopček, to už nebudem vládať. Tak. A zase prestávka. Tam je cesta do Malých Levár. Tu je ten strom. Ten je vysoký. A pôjdeme tou cestičkou. Dobre, tak to zastavím.